nikdy viac pocit chladu a zimy. To je snom mnohých ľudí počas mrazivých dní. Naším cieľom bolo vyrobiť najlepšiu zimnú bundu na svete. Vývoj bundy Usqué prebiehal v spolupráci s profesionálnymi sprievodcami cestovateľov za polárnym kruhom. Ich vyjadrenie je jednoznačné. Vytvorili sme najlepšie z najlepšieho. Bunda Usqué bola vyrobená špeciálne do extrémnej zimy a jej prednosťami sú nepremokavosť, paropriepustnosť a odolnosť voči vetru. Extrémnu tepelnú izoláciu s minimálnou hmotnosťou tvorí tradičný a prírodný materiál husacie perie z ekologického chovu v polárnych oblastiach. Zateplená kapucňa so syntetickou kožušinou nielen chráni pred chladom a snehom, ale aj mení mikroklímu vzduchu pred tvárou, čím uľahčuje znášanie extrémnej zimy. Spolu 13 nepremokavých vreciek ponúka obrovský úložný priestor. Komfort zvyšuje možnosť zahrievania rúk či vnútorné sieťové vrecko na telefón s otvorom pre slúchadlá. Sieťové vrecko sa pri naplnení rozširuje dovnútra a nezmenšuje tak izoláciu. Magnetické uzatváranie vreciek, klopy zipsu, nadstaviteľný nízky driek, hrejivé manžety a veľa ďalších praktických doplnkov do zimy robí z bundy Usqué naozaj to najlepšie z najlepšieho. Membrána je vyrobená zo 100% ekologicky recyklovateľných materiálov. Rybárska bunda Geoff Anderson Usqué neoblíži vám ani matke prírode. Geoff Anderson je filozofia životného štýlu. Pohoda v nečase už bolo na čase. Ak sa vám naše video páčilo, napíšte nám dolu do komentára svoje skúsenosti, prípadne napíšte nám dolu do komentára svoje požiadavky na ďalšie videá. Potešíme sa každej vašej reakcii a samozrejme aj like, ak bolo pre vás video hodnotné a zaujímavé. Ak by ste sa chceli o produkte dozvedieť viac, neváhajte a kliknite na políčko hore nado mnou. Keď vás zaujalo naše video a chceli by ste sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanálu a byť tak neustále informovaní o novinkách, produktoch, ktoré sme pre vás pripravili, kliknite vpravo hore. Každý druhý týždeň vychádza naša pravidelná rybárska relácia. Teda ak si chceš pozrieť, čo je nového v rybárskej problematike, alebo čo nového je v slovenskom rybolove, klikni sem, dole a v našej rybárskej televízii sa dozvieš všetko, čo by mal dobrý rybár vedieť.